is Sparta! Čaute, tu je Hodex s Martinom, s Nitranom, natáčame na minihrách a natáčame Skywars. Prídi ku mne na ostrov, dáme party. OK. Čakaj. Nemáš nejaké ender perly? Mám 7. To by mala byť volať do čestka. Počúvaj. Na 3. Polo stredu. Počkám si. Si mi pekne hodil. A zase som skočil do pavučiny. Aha, ja tu mám jedného, ktorý sa chce budem dostať, a keď nedostanem luk a šíp, tak sme vy. Mám šípy iba. Máš luk? Ja mám lávu iba. To je jedno. Zapálim ju. Už je. A ja som tiež. A ja tiež zorím. Co si ty? Jau! Nádaj si toto, zjedz to! Jedz to! Healing. Tanta. Máš luk? Nie, mám ender perly. Som zomrel. Ja som zabugol. Dobre. Tak to znič. Aha. Aha, už sme len my dvaja. Tak dáme súboj. Súboj, počkaj, nemám brojenie celé. Aké máš brojenie? Železné iba. Dobre. Kde si? V strede. Dobre. Počkaj, chod na druhú stranu ostrova, semka poď. Tu medzi tieto dva ohne poď. Aj na mňa sportí. Ja som tela. Ak ma teraz povolí... Poď. Už ma nepovolí. OK, zostaň tu, počkaj. No, 3, 2, 1. Poď. Ne, to nemá vyťahnutý meč. Ty ťava! Sedlák. Zabil som ťa. Nie! 3, 2, 1. Nechcem nič. Teraz dostaneš, ak budem zase posledný. Ty so mňou? Nie, ja som pred tebou. Dávaj si pozor na ten pressure play, lebo potom ti to odbuchne celý ostrov. Ale len tak. A ja som na tom ľadovom. Čo? Nechám ľadový. Nech. To je jedno. LOL sa jeden odbuchol. Ja som v strede. Ja som v strede. Aha, to si ty? Luk, šípy. Podľa si tu darčekov do stredu. Čo? Darček, stred, veci. Stačí takto vysvetliť? Ale to ešte není. V tom dáčeku nič Ja nebolo. už si povedal. Ja som mu odbuchol ostrov. LOL! Počul si to? Hej. Si neurobil. Ja o mne nevie, on si Vy myslí, sme posledný? Nie, ešte žijeme všetci štyria. A už jeden nebude žiť. A som teraz jedného vyhantil. A ja? Som zvyknutý z globálka. Vyhantil. OK. Fight? Počkaj. Som teraz bugol, musím sa vystavať hore. OK, fight bude v strede. Dobre. Počkaj, ešte nechoď.
Ja idem na druhú stranu. Ja idem ku tomu oranžovému dračeku. Ty choď go... Ja som, dobre, pripravený? 3, 2, 1, poď. Ne, koľko ich máš? Iba 2. Poď. Skoro. Ne. Jupi. Ne. Ja mám jedno AP. Nerob. Nie, zostane mi pol AP. Ne. Piťava. Mal som plný ten počnou. By si inak nedal. Sme spolu? Hej. Ja ti nevidím. Spolu sa si nedáš. Ideme to rašnúť do stredu? Čo? Takže ideme rašnúť Ty do si v stredu. diamantovom? Mhm. Ja nemám ender perly, vieš? Aha, ja mám iba jednu. Ja som si šiel tu na pozbierať veci a vytrídim si tie najlepšie. Mám pre teba diamantový meč. Toto je regenerácia, tu znam semka, tu znam takto. Ok, perly, idem ku tebe. Ja mám tiež teraz jednu, len si ešte veci ukladám. Ne, ja som kokos! Kokos? Čau kokos, ja som Noro. Čau Noro, ja som debil. Dobre. A ja som bol debila chvíľku skoro. Ja som kusté koko. Čo? Ja som si dal poištenú regeneráciu a on ma zatiaľ zabil. 3, 2, 1. Sme spolu. Že sa táto sprostá mapa? Sám si sprostý. Máš ender perly? Mám 5. Ja jednu. Poď do stredu, dáš mi dáke. Si v strede? Hej. Čau. Mám ja. Daj dáke. Na. Ok, nedávaj nič. Nedávaj nič. Vezmem si dal trávu a luk. To aj ja už idem robiť. Mám rád poištný. Ako mi píše na Facebook. Facebook? Ďakujem Facebooček, som čarovnej. O, máme tam dve slečny. Panda tu pichla. Noro! Tu čo bol? On ma zabil jednu ranou. Však? On je hacker. Ja som skočil dole. Poď. A on sa ma ani nedotkol. 3, 2, java. Ty so mnou. Jupi, táto mapa. Vieš ten prešplet, čo máš na ostrove? Tak si dávaj nať bacha. Chcem vypnúť oblaky. Ja si to nechávam. Ok, hrá sa. Kašli na obrak. Nech sa mi to hľadať. Až moc som na to lenivý. Ty mám tu to, ak nie sú vôbec tieto bedne. Sú v tom strome. Oh my god. Ten pressure plate nemôžem ani zničiť? Čo? Ten pressure plate nemôžem ani zničiť? Hoď na ňom blok a choď úplne na okraj. No, neskoro. Také veci som mal, kvôli tebe skočím. Ok, poď, 3, 2, 1, hop! Ja som spolu. Sme spolu. No, Ešte otrávu si vezmem. máš krumpáč? Ja som v strede.
Mám ender perly. Prejdem u tebe. Poď. Idem ku tebe ja. On ma zhodil. Ja som ho zabil, ale on ma zhodil. Som ho zabil, ale on ma zhodil. Ty si ho nezabil, on je tu. On je cheater. Skrillex. Poď, 3, 2, 1. Sme spolu. Ideme spolu? Hej. Super, zase hráme tieto huby. Tieto huby, lebo my si z huby neznášam. Máš NTPLu? Nemám. Tak si naser. A ja mám 8. Ja nemám vôbec ani Keď to jedno. nájdem, tak ti dám. Keď nájdem, tak ti dám. To znelo divne. Keď si ho... Takto to znelo. Keď si ho nájdem, tak ti dám. Kill bitch. Ja som v strede. Dobre. Chýba ešte jeden diamant. Vieš, že ti poradím, strčí si ho do zadku. Keby som Samuel, píšem sa s Mael a mám 2, to je cheater. Ako ty? Taký kokot ako ty? No, lepšie ako ty. Kde mám, kde sú česky? Krista, potrebujem nejaký meč. Tak skoč dole. Asi nevaj ďalej, neskočím. Ja si zároveň niečo iné. Vieš ako sa hovorí, nevráv húb, dokedy neskočíš. Tak urob, tak skoč a povedz hop. Ja idem voľakú arénu. Mohli by sme si dať ešte nejaké 2 kola na Tour de Vars. Alebo ako to volá. Dobre. Počkám, dohrám to. Mr. Kill. Kill bitches. Dobre. Zaraz tam. Dobre, ja som na Tour de Vars. Ja som tu. Tour de Vars. Som tam. Poď do Tour. Čerečko, zopozeraj sa na mňa. Rebel. Sme proti sebe. Som... Či aký si? Modrý? Modrý. Fialový? Za 8 sekúnd štartujú akurát. Tak zochni. Keď sme hrali naposledy tú minihry? Ty si hral pred včerom, ale ja nepamätám. Pred 5 minútami. Pred chvíľou sme hrali minihry. Ale nie, myslím, že keď sme naposledy hrali spolu minihry. Pred chvíľou? Ale myslím, nie do server, túto minihru. Teraz? Je chápil otázka, jak sa na to. Ja ťa chápem, len si ma robiť srandu, lebo zle pokladáš otázku. Je sprostá otázka, sprostá odpoveď, zapamätaj si. Bart. Čo? Ma sa byl Bart Simpson. Si krivý chlapče. Kúp si okuliare. Bart, zasa ma ten istý zabil. Nech to mi píše na face. Tak sa schovaj do svojho kempu. Snažím sa. Noro, vystrč zavičku. Noro, ahoj. Martin. To si až teraz žil? Lance! Ty Nestrieľaj bez mierenia. Vieš, čo ti ja poviem? Bitch! Nie, počkaj. Vystrč sa. Jojo. Počúvaj, ty... Vy ste to boli 4? Jo, zase na ten istý zabil. Ja to bol aký Vigame. Vigogame. Vieš, čo ti poradím? A pôjde to? Nevypadá ti to ako kemp? Ne! Kokos man. Ani ma netrafil. Stáva sa. Noro, ak som ťa to učil? A nepamätám si. No urob toto iba. Stenu.
Vieš čo ti ja poviem? Poviem ti jedno slovo. Jo! Čo? Pozeraj, aký som ja strelec, som macher. To ma ako trafil cez stenu, hacker. Ahoj. Bože, veď mi ma nekempí Martin. Sa pozri, ak mám lamy v týme. Aha. Hej, sú zlami, tak prečo ma trafili? Náhodu majú. Hej, náhodu. Keď ja teba trafím, tak to bude náhoda. Ne, to sú mami. Teraz musel nejaké bugy nehorázne. Že ti poviem, Krisa. Whis. Tak ho nájdi. Pes mi ušiel. Není u mňa pes. Môže byť? Bože, ty čučka. Není. Náhoda! To je náhoda! Ja mám šitný tým. To je pravda. Nie sú ani v kempe a nevedia sa trafiť. Potrebujeme ešte 2 killy. Aha, tak potrebujeme už 5 killov. Vaši zapliť cheaty? Nemuseli iba oni, a ja som zapol. Áno, ale teraz sme zabil cez celú mapu. Vieš, čo ti poviem? Chytaj. A zase ten istý. Už viem, ako ho mám pritiahnuť. Ste kriví, chlapci. Ste kriví, ty svinia jedna. Vieš, čo ti poviem? Chytaj. Jasne vedľa. A zase vygulo, kule. Ja som trafil nad hlavu. Vystrž sa, vystrž ho. Stáva sa. On ma nikto, ne? Chceš vidieť super camp? Pozeraj sa na mňa. Pozeraj. Au. Au. Som nebola ja. Juhu! Au! Ma bolí. Vítek, on ma furt zabije. Trafa. Vedľa. A zase ten VGG, to celú mapu do boha. Kurča! Sa Vláko dariť prestalo, čo? Čas stenu do boha. To ako? Ne, nemôžu nás zabiť! Jau, ne! A to sa nehrá! Zase ho si 16, zomrel si 8.